Vážení a milí priatelia, naša show naberá také rozmery, že už je to o tom, že sem dokážem dostať akéhokoľvek Ačkového a A++ hostia. Prvým A++ hostom v Level Lama je tento bradatý macher Filip Šebo. Jeho sestra tu bola pred týždňom, nie? Bola tu, aj písala mi, že sa mám na čo tešiť. Mám debilný smiech, ktorý ti vadí? Nie, dobrý ma smiech. Ne? Debil, ty si, ktorý ti máš. Ďakujem, že si prišiel, lebo ty si boss. Ďakujem aj ja za pozvanie a som teda zvedavý, že o čo ide. Teda. No počujem, ty sa. Už roky nie si futbalista, čo ma inak úprimne teší, lebo od toho času ti nesmierne narastlo IQ. Ja si tiež myslím. A hlavne som vyšiel z toho vreca, no, s ktorom som tie roky bol a čo ma veľmi deprimovalo. No, tak teraz ťa akože jemne spolu so mnou vrátim do toho vreca, ale len normálne takto akože... v tejto forme. Nehráš to, hej? Nehrám vôbec. Som otvorený k novým veciam, takže sa teším. Dobre, ak akože dúfaš v to, tak to sa nestane akože tá nová vec, ale zahráme si. Zahráme si, jasne. Ty si vyber niečo... Každopádne ja budem Američan, hej? Lebo sa tak cítim vnútorne a určite som tam žil minulý život. Inak ja si to tiež myslím, podľa mňa. Ty si Abraham Lincoln. Ja som dobre tak kanárikový. Ne, ja musím... Ty si to musíš upraviť, však? Bielý. Ne, biela je najlepšia farba. No, tak to je podľa mňa akože šedá, ale okej. Okay. No. To je náhodno, ale telku tu musí generál imeniť. Ja, hej, no sorry, vieš, toto je taká, že vybartrovaná, vieš, to sme z detského domova ukradli. Ja, jasné. Dobre, takže ja som biely, hej, sme sa dohodli. Ty si biely, ale mentálne si černoch, to ja viem. Tak, mulat, a mám bredy, preto mám čapicu. Ja ti chcem osobne povedať, že my sme mali nejaké nezhody akože nedávno, ale poviem ti úprimne, že ja som to tak večer vtedy, keď sme sa tak o tom rozprávali, tak som to tak prehodnotil a zistil som, že fakt by som mal byť viac ako ty. Upravíme to na správnu mieru, aby si tvoji fanúškovia nemysleli, že máme nejaké nezhody. To išlo o také instagramové nedorozumenie, ktoré prichádza pri každom jednom poste, ktoré ty posmieš a tvoje vyjebané hashtagy. Toto keby som mojim starým nebohým rodičom hovoril, že máme také instagramové nezhody. Ale ja počítam, že títo tvoji 13-roční fanúškovia tomu pochopia. No to. Konkrétne, ja mám troch fanúšikov. Celý život si robil jednu vec, hej, že proste od detstva, lebo to nie je, že začneš to akože v 15 robiť. Ne, od 5 rokov. Otec ma zobral v 5 rokoch na tréning a no. Že musíš hrať futbal. OK. A teraz ty v podstate akože pred 30-tkou, hlboko pred 30-tkou, to prestaneš robiť. V najlepšom veku, kámo. Najlepšom futbalovom veku. Pre mňa je, že akože mega záhada, že ako sa človek psychicky s týmto dá, že... Proste som to tak cítil. Chcel som ísť niekde prežrať, tu ma to už nebavilo, nemal som motiváciu. Chcel som ísť do Ameriky. Aha, vidíš? Ale... Poviem to otvorene, nevyšlo to. Nejaký taký čas som sa hľadal, alebo som bol na nejakej križovatke, že čo teraz? No a vidíš, nejaký ten čas prešiel a začal som s iným športom, robím si pár fotiek občas, však z niečo musíme žiť, tak nejaké tie oné pípnu na účet z modelingovej branže. Yes! Idem okolo Alparku, ty kokos, ja ti rátam tehličky každý deň. No, to je vážna vec, vážna. Lukáš Kimiča to vychytal strašne, jasné, neblázne. To všetko Lukáš spravil. Volám sa Filip Šebo a som štýlový muž. By the way, akože ty ideš svojho prvého polovičného Ironmana. Áno, idem. V lete. No. To znamená, že ty si zo športu neodišiel vôbec. Vôbec, len som presedlal z kolektívneho na individuálny. Inak myslím si, že náš futbal je pre divákov extrémne atraktívny. Vidia diváci, jak hráme? No jasné. Hej? No jasné. Víš, ak sa ti budú smiať? Ja, že vidia len nás. Ne, čo ti šíbe, veď. To je vážna vec potom. To je jasné. On chcú góly, lebo čo je to? Slovensko-Luxembursko, alebo čo? Trnava, Zlaté Moravce. No dobre, tak idem dať gól. Ale ty chodíš ešte komentovať futbal. Jasné. Jasné, teraz mi bolo poctené komentovať El Clásico, čo som sa veľmi tešil. V tomto sa chcem strašne naučiť artikulovať a pekne pomaly rozprávať. Ale to som aj tam. Počkaj, no, ale veď si to ide výborne. Na to, ako si vôbec nevedel rozprávať. Yes! Že ja musím vyhrať na tebou. Neblázni, nesmieš. Tak chcem sa Instagramové potom fotku. Ale čo ti, aké Instagram zakazujem ti? Ak prehrám, žiaden post nejde. Počkaj, ale ty normálne dávaš nejaké...
Áno! Áno! Fúkajte mikrofón! Dobre! Jo! Proste ja nemôžem prehrať. Nemôžeš, ja chápem, pekne si to načechral na hruď. Ale tá, ten nábeh z druhej línie, ak Robovi, tak najväčšej sláve v Afrike. Proste... 2010. No. Ty, pamätám si, Robo, vrať sa... Aha, počkaj, on žije. Chápem. On sa nerozvidol vlastne, stále sa nerozvidol ten Robo. Chápeš? Nechápem práve. Ani ja. Naše výhľadky na majstrovstvá Európy. Akože buď teraz prognostik, komentátor, že jak, lebo ty si akože Vládka Vajsa dobrý kamoš. Som, hej. A vďaka nemu ešte udržiavam styk s futbalom slovenským. No. Musím to takto verejne povedať. Akože je nejaká šanca, že postupíme zo skupiny napríklad? Je. Okay. Lebo tá sila, tá mentálna sila tejto party, ktorá tam momentálne je strašne, strašne veľká, fakt. Vidíš, máš nejakú novú tetovačku takú, ale čo nemáš z Twixu? Nemám hlavne čas na to. Som si povedal, že musím si nájsť, ale na auto leto to znova nevidím. Keďže... No počujem, ale ty si nedáš polovičného Ironmana? Dám, keď ho spravím, dám. Dáš si normálne nalítko, vieš, normálne, M-ko, že M-ko? M-ko 73, jasné. Ja by som si to už mohol dať do keľu, ja som to absolvoval. Že ty si najviac, ty si ale bol dobre, akože... Ale dobre, ale vieš si predstaviť moje útle telo, jak je pokerovaný? Nemáš ani jednu kerku, však ty? Mám tesne nad zadkom. Tam je, to mi väčšia hovorila minulé, keď bola u mňa, zákaz ale... jazdu. Ale... Počkaj, my sme nepriniesli fanúšikom akože žiaden pohľadný futbal. Nedali sme gól, kokos. Ja som dal, vyhrali. Čo, jaj, poď... Nemôžeme hrať za niekde v Anglicku nejakú ligu? Môžeme, dajme. Ja, aha, teraz na Anglicku. Tak si vyberiem. No, veď, a ty hraj to, čo si hral, ne? Čo myslíš? Ty si nehral niekde... Ne, ja som hral v Škótsku. No tak dajme Škótsko. No to nebude asi. Ne, ale Rangers je už v druhej lige. Jo, aj no, tak to potom... Oni... No jak si odišiel, tak to išlo do sraček tam. Ja som im hovoril, že jebte na to, nevyhazujte ma, oni ma vyhodili. Ježiš, ja som doslova, no, lepšie, ne? Je, jasné. Ja viem, Leicester, oni sú prekvapení, že oni sú prví, vieš o tom? Ne, to som v živote nevidel. No, a je tam Jamie Vardy, je... Nepočul si to meno? Ne, ty si nejaký dobrý, ty kokos. Ne, ale ten chalan pred 5 rokmi pracoval vo fabrike. Uh-huh. Pred 3 rokmi alebo 4 hral v 5. divízii a dneska je najlepší hráč v Anglicku. Teraz som ťa vnímal ako komentátora. Teraz akože, a máš podstatne viac vlasov ako Merčiak. Tvoja bráda. Moja bráda, no. To ľudia tiež riešia, že jak to už máš dlho, jak ona rumburak? Jak dlho, už dlho máš tú bradu? Dlho. Dlho, ale vieš si ma predstaviť bez brady, teraz ťa opýtam spätne niečo. Chceš úprimnú odpoveď? Hej. Absolútne nie. No. Fakt, ja nechcem byť teraz v bulvárnych oných, že mám bradu a neviem čo, proste cítim sa dobre. Uh-huh. Všade inde som oholený, dokonca včera som sa holil asi po pol roku. Už, hey. Už to bolo tak veľa, že už som nevidel, či som muž alebo žena, ty kokos. Inak, akože ty si človek, pri ktorom som ako prvom človeku videl oholené nohy, že žiletko oholené nohy. Hey no. A trochu si ma v tom inšpiroval, že som to začal robiť aj ja. Akože teraz je to také leda bolo, ale robievam to, lebo je to... Neviem, proste cítim, keď sa sprchujem, mám pocit, že som práve dotočil pornofilm. Najlepšie. To je ešte... Ty to cítiš, ale ja ne. Ešte to ženské telo, keď s tou perinou cítiš. Ty kokos. Len to ja už vyše roka nepoznám. Nenájde sa nikto tam. Inak počúaj ma, vieš, koľko ľudí Máte okamžite... Nie, čo, normálne do komentu dole píš čajočka, rovno fotka, telefónne číslo. Vôbec neblázni. Nechcela by si akože, zajazdiť. Je to OK, veď. Ale nie, akože Filip je aj zase akože na vzťah. Aj. Ale ja som povedal na začiatku našej debaty, ja som otvorený ku všetkému, no. Fakt. Že to nie je len, to nemôže byť nejaká rúra. Nejaká piča stráfa. jak sa šprintuje? Podľa mňa týmto... Počkaj, ja som to zistil. Ja milujem, že toto už som hral zhruba úhrne 2 hodiny a neviem, ako sa šprintuje. A v kuse sa to tam vypíše. Ja teraz dám center a teraz zakončím. Opýtam sa, tak dodal gól, pozri sa. Ten čavo, čo pred 5 rokmi nakladal hermelin, ty kokot vonom, vo fabrike nejakej londýnskej. Vardy? A ty nechceš mať nejakú frajerku, akože nebudeš normálne toto? Už žena, ty kokot? Ale vieš čo, musím sa priznať, že mám teraz lepšiu kamarátku. Yes, to ti zabehlo ti, však? Od radosti. Akože... No dobré, akože riešite aj niečo horizontálne? Vieš čo? Ne, ešte ne.
Yes, to je najlepšie teraz. Dobre, dobre, ono by... Viete čo, lebo potom by to prestalo baviť. Ne, ja si myslím, že ty presne, ty tízuješ, ty tízuješ, ty kokos. Nie, ale poznám ju? Podľa mňa ju registruješ. Yes. Ti poviem strašne vzácnu vec, čo sa týka tejto mojej lepšej kamošky. OK. S nikým nespala z Instagramu. No povedz ty, jak to cítiš teraz. Zostaneme v Anglicku? Čo ja viem. Víš čo, daj povedz do Korei. Hej. A dajme si... Ja... OK. Som v Koreji. Dobre, tak ja si dám Gwangju FC. Tak ja si dám Dajeon Citizen. No a sex pred zápasom to funguje? Víš čo, ale funguje, len veľakrát sa stane, že hráči sú na hoteli, sú na ústredeniach, tým pádom no, si nemôžu zajebať, no, akože... Ako, ale tak jedine akože medzi sebou, ale to by bolo čudné. Štatisticky je dokázané, že v každom futbolovom ústve je jeden gej. Ne! Štatisticky to je dokázané, takže... Takže Ronaldo je asi... Ronaldo je gej, kamoško. To, či je gej, Boh vie. Ale má sa rád, no má sa rád. Ale ja ho mám radšej, ako toho Messiho. Máš ho radšej, však? Mám. Proste... Tak Messi je autista, no. To je Messi, také, akože Messi, on je no. Taký... To, že ti je človek sympatický, niektorý viac, niektorý menej, je úplne OK, však sme živé bytosti. A ja v zásade proti Geom nič nemám, fakt. Ja tiež nie. Ale vieš čo mám, vieš proti komu ja mám niečo? Povedz. Ja mám proti drbnutým futbalovým účesom mám niečo. Ja som z toho na nervy. Akože, Marek Hamšík je genius. Ja to beriem, akože Neapol, všetko, kapitán, je to osobnosť. Dobre, má zuby, aké má, má ďasná, aké má, je to úplne OK. Hej. Ale jemu netreba povedať niečo, nech s tými vlastmi spraviť? Marek Hamšík, odkedy poznáš Mareka Hamšíka, má tento účest. Áno, to beriem. Proste, to je tak, áno. A či to tak aj bude, takže... To je to isté, keď sa niekto narodí opačne orientovaný. Je gej, proste okay. Akceptujeme to. Takže okay. Ja Mareka akceptujem taký, aký je. Ja tiež. Ale kurva, keď vedľa neho stoja ďalší piati s tým istým účesom, no. Ktorí predvčerom mali iný účes, tak to sú top kokoti. Keď toto Marek uvidí, tak aby nemal z toho nejaký akože stres, Marek, akože si fakt dobrý a máš dobre tie vlasy, ako máš ich, aké ich máš, hej, berieme to. Je to Marek Hamšík. Presne. Videl si ho holohlavého, keď vyhrali, on sa raz dal ostrihať, neviem, či náhodou, keď sa neposudol do Afriky, alebo niekedy mal stávku a dal to úplne všetko dole. Aha. Videl si ho? Ne, ale nepamätám si ho. No, tak to ani si nepozri. Takže alebo... doteraz... Doteraz, ak sme ťa, Marek, neurazili, tak teraz sa nám to podarilo. No, máme posledné, podľa mňa bude nadstavovať 3 minúty. Ja nemám rád predĺženia, tak ja ho tam jebne možno. Dobre, ako úplne v pohode. Ale to je tiež toto. Krepa hral, hra sa stála len na mojej polovici. Strela jak Vladov aj spod najbavke. Však? Ne, Vlado nepije, sorry. Jasne, že ne, Vlado, čo ti šíme. Dobre, 0-0. Ide extra time, ne? Jaký extra time? Není? Čo ty si? Podľa mňa bude. Nebude, čo ty šíš. Vidíš, go to go! Počkať! Alebo penaltis. Ne! Toto! Môžeme dobre, dať penaltis? Jasné, dajme. To kopem ja teraz? Bráňko, ja neviem, moment čo... To kopem ja? Ja som, ne? Áno, ja som práve, pozri. Okay, počkať. LB a L... Čo je LB? Ale tam ti ide niečo, tam ti beha niečo napravo dole. Podľa mňa musíš trafiť, aby si bol v zelenom. Placírkou proste, to je, vieš, najistejšia strela je placírkou. Čím si to dal? Čím si to dal? Placírkou. No strelou, Bčko je strela. No toto ale prúser, my ani penalt nevieme kopať. Nežehraj Fifu, ty to... To je aké zlé, ty vole. Prepač, že sa smejme, chujele. Daj, no dobre, dobre. Toto si ma vyškolil, počkaj, nevadí. To bol kapitán. Nevadí, teraz, ešte stále žijem? Ešte stále žiješ, 2-0 a máš 3 strely. No, hotovo. Inak, čo znamená tá Ivy Lama? Čo to je? No, LVL, hej, toto je akože naučné, hej? Louis Vuitton. Ne? Ne. Ne, nespozoruj ťa, to je kokos. Level. Hej, chápeš? Aha, vieš? To je level, okay. Level a Lama je to, čo som ja vo FIFA, hej? To je proste, to je niekto, kto to nevie. Lama, to je proste Lama. Jasné, ale keď povieš niekomu, že je Lama, tak je v niečom nie dobrý. Áno, jasné, hej? Jasné, drevený. Drevený, presne. Áno, takže okay. Level Lama. Level Lama. Dobre, okay. Tak teda... Takže Filip vám povie, ako sa táto relácia naozaj volá. Level Lama. Yes! Nech ma teda veľa
divákov, fanúšikov. Ďakujem ti. A dúfam, že som levelovi Lamovi pomohol. Ty si veľmi pomohol a ty môžeš kliknúť sem dole na odber, ak si tam ešte nedal odber. Ja som nedal a idem teraz no, dole kliknúť. No daj, lebo aj, idem, aj mama okamžite. Aj otec odporúčajú dávať odbery. Pís. Ešte raz. Díky. Počkaj, kde to vypnem? Tu. Jaj, bože. Futbal bez gólov, to je jak no. Jebanie cez gate.